Kto? Martin. My sme tu a ty tam. Martin. Prečo si nemý? Asi tam sa. Ja som si myslel, že to 50 centov bude stále. Na sekeru, takéto porisko. Nie, stále euro 60. 7 eur. Toto je moc. Keby si sa pozrel ďalej, z toho za tým predávačom a hoďača, ukážte mi takové kladivo, tak to kladivo ťa... Nie, s tým istou ručkou. To kladivo bude vlastnejšie ako tá ručka. Ja som si Ja bol 40 ľudí,